tu nové video. Teraz budeme kradnúť Tung Sahurovi balerínu Kapučinu. Takže užite si toto video. Prosím, dajte ten odber, čo bolo na začiatku, aj ten like. A kľudne si ma pridajte. Toto je, o chvíľku bude môj nick. No a kto chce so mnou hrať, kľudne si napíšte do komentárov. Tu je môj nick, ten lol girl. Girl. Takže ideme na to, tak 3, 2, 1. Ide, počkajte. Musela som ešte trochu, no tak už to ide. Tak užite si ho. Ježiš, ja nechcem žiadne tieto slepé uličky a nepodarilo sa nám to zatiaľ. Ideme na nové. Bežíme. Nechcem slepé uličky. No, zase ma zabil. Žiadne slepé uličky nechcem. Počkajte, toto si dám preč. Toto som nechcela stlačiť. No, ideme teraz a skúsime to dať na 2 minútky, alebo tak. Takže ideme, utekáme. Ja sa bojím, že ma... Nie, ale som ma zabil. Teraz by som to skúsila aj na 1 minútu, alebo kľudne aj na 2, alebo na 3. Ale radšej na tie 2 skúsim, ale ak mi to prejde... Nie, ja som spadla. No tak... proste, viete. Bolo to na... Nie, prosím. Žiadne slepé uličky nechci. No a ešte raz užívajte si to video. A kľudne si zoberte k tomu aj nejakú mňanku. Ale neviem, ako na zóne môžem vidieť, keď napríklad ideme a oni nás krstí nájdu. Ježiš, tam bola slepá ulička, aj tu je, ideme ďalej. Nie, zase je slepá ulička. Aha, vidíte ten funkcia. Tam bol, hej kámo, no a potom to skúsime na, počkaj, o chvíľku už tam bude jedna minúta. Idem robiť to, čo som povedala. Ďakujem, že ste to video pozrite. Dávate like a odber, čo iné by ste mali dať? A ináč mám voice chat zapnutý, takže možno si niekedy pohovoriť. Takže lajkujem steak.cz. No. Ježišmarja. Sme si uskladali tú balerínu Kapučinu. No. Ježiš, viete, aby som to nemusela vôbec brať. Tam trčal Tung Sahur, veľký. Ja som to nevidela. Ani som sa tam nevidela na tom videu. Čo som natáčala, viete. No. Prepačte za tie zvuky vzadu, pozadu. Ale toto video, dávate like a čo, samozrejme aj odber. No, čiže dúfam, že mi like dáte. Chcem to sa 1000 alebo 1 000 000 odberateľov. A viem, že to nedáte, ale skúsme to aspoň. Takže utekáme. Nie, keby tam bola slepá ulička. Ja som sa asi vrátila trošku, no. Ale to nevadí. Aha, 2 minútky, to som si ani nevšimla. Aha, tam je. Ja som si myslela, že je tam slepá ulička, ale normálne tam na trošku bola ešte aj cesta. No, toto ešte... Yes! Bola to asi o chvíľu budú 3 minútky. Kámo! Ale fakt dávajte ten odber. A potom my keď dáte ten odber, my tady natočíme také video, že budeme plniť
úlohy od vás. Takže budem rada, keď mi dáte ten odber a dosiahnem 1 000 000 odberateľov. Takže tak no. A to proste musíme aj čakať, no. Tu sa urobí a tú balerínu kapučinu si ju budeme brať, hej, a potom budeme hrať ďalej a ďalej. Takže takže pridajte si ma, ja vám to niekedy, neviem kedy, tu môžeme si zahrať aj dneska. Takže dúfam, že sa vám toto video páči. Mohli ste si zobrať nejakú mienku a budem rada, keď ste si zobrali. Je to veľmi dobré k takémuto videu smiešnému. No takže akože najprv som bola začiatočník. Pozerajte už o chvíľku, aj neviem koľko mám už tých odberateľov. Mala som ale niečo 300, takže neviem, ale sa mi zdá, že 355 alebo koľko som to mala, ja neviem, ale pôjdeme to na konci videa potom pozrieť. Takže budem rada, robila som si veľmi veľké starosti ako TX.CZ a tá proste, proste neviem ako sa to volá, LN.CZ a tá Rossie 9. Budem rada, keď mi dáte odber ako ich. Lebo fakt, ja by som chcela dosiahnuť toľko odberateľov a viem, že to nedostanem, ale skúsme to. Tak dneska už je asi o chvíľku bude koniec, tak som rada, že ste si toto video pozreli a to video je na konci, takže môžem sa ešte pozrieť. Idem sa ešte pozrieť, koľko tých odberateľov má. Takže ideme o chvíľku na to, len počkajte, musím niekde ísť. No dobre, tak už ideme. Ja som tu. No, ideme to spustiť. No a počkajte, 356 odberateľov. Ďakujem veľmi pekne za toľko odberateľov. Ešte by ste to mohli dať do 1 000 000 alebo do 1000, proste natáčam len pre vás. Áno, to som sa na prvých videách hneď odhalila. Čo mám robiť s tým YouTubeom, tak som sa rozhodla, že budem natáčať takéto srandové videá. Tak čau.